Tak ahojte, dovolte, aby som sa predstavila, volám sa Simona a chcem vám troška povedať o mojom kanále. Môj kanál je určený pre maminy, ktoré majú detičky, nakoľko som tiež mama 2 detí. Chcela by som vám tu veľa rozprávať o tom, ako schudnúť po porode. Ide o to, že mne píše strašne veľa mamičiek, že sú veľmi vyčerpané, nemajú čas, proste sa im nechce. A veľa výhovoriek majú, že prečo nemôžu schudnúť a sú z toho nešťastné a bla bla bla. Takže tu je odpoveď hromadná. Takže moja malá sa narodila, mala 2,2 kg. Musela som mu krmiť vlastne každé 2 hodiny, takže som veľa nenaspala, ale aj napriek tomu, že som bola unavená, som vstala a zacvičila som si. Tých 10 minút, či stráviš na telefóne, alebo si zacvičíš, spraví veľmi veľa. Teraz strašne veľa žien mi píše, že nemajú čas si nejaké dietné veci variť a bla bla bla. Takže zase hromadne varím pre celú rodinu a ono je to veľa o nadstavení hlavy. Treba si dať jasný cieľ, čo chceš, ako chceš vyzerať a za koľko. Ja som si dala cieľ schudnúť na 70 kg, mala som 108. Už som pod 70, mám 66. Takže za 10 mesiacov som zvládla schudnúť 41 kg s tým, že som si odcvičila 10 minút denne, jedla som normálny obed, síce mala som už potom obmedzenú stravu, ale nikdy som nehľadovala. Veľa žien povie, ja si dám len šalát a budem hľadovať. To je hlúposť, telo dostane úplne opačný efekt a začne priberať. Takže na tomto kanáli vám chcem vlastne ukázať to moje, čo som dokázala ja a veľa otázok mi chodí stále, tak vám vždycky takto natočím video a budem odpovedať. Teraz ja si myslím, že každá jedna z nás chce byť krásna, cítiť sa dobre vo svojom tele a každá jedna z nás si chce nájsť chvíľku pre seba. Zase, podľa mňa chába výhovorka, nemám na to čas, celý deň upratujem, celý deň behám okolo detí. Každá jedna beha okolo detí, každá jedna musí navariť, oprať, upratať, starať sa o bábätko, učiť sa s dieťaťom. Ale predsa tú chvíľku je potrebné si nájsť aj pre seba. To, že ty máš dieťa, neznamená, že teraz nemáš život svoj. Potom ako budeš šťastná, keď budeš žiť iba ako robot a budeš sa točiť len okolo rodiny? Ja nehovorím, že aby si bola 2 hodiny v nejakom fitku alebo chodila kaderníčke na celý deň a neviem